Už tento víkend sa môžete znova zapojiť do výnimočnej súťaže a zvýšiť rekord v počte nositeľov mena Michal a Michaela. Pred rokom ich v Michalovciach zaregistrovali viac ako 400. Po roku sa v rámci programu Michalovce s Michalmi, Michalom a Michaelom vraciame k obľúbenému podujatiu. Dvojdňové podujatie organizované mestom Michalovce, mestským kultúrnym strediskom, sa koná aj vďaka podpore z programu Terra Incognita, programu Košického samosprávneho kraja. Začne sa v piatok, 5. septembra o 17. hodine, hudobno-zábavným programom venovaným všetkým Michaelom a Michalom. V programe vystúpi speváčka Michaela z Prešova i vlaňajší host podujatia akordeónový virtuóz Michal Červienka. V programe sa predstavia nositelia mena Michal z rôznych oblastí športu v našom meste a organizátori opäť privítajú najstaršieho Michalovčana. V sobotu 6. septembra začína program o 10. hodine. Na námestí sa tak ako vlani môžu registrovať nositelia mena Michaela, Michal alebo iných zahraničných variant tohto mena. V tom istom čase rozložia svoje stánky zruční kuchári amatéri, ktorí budú pripravovať obľúbené zemplínske jedlo holubky. Na tribúne sa o dobrú náladu postarajú michalovskí amatérski hudobníci. Ak sa rozhodnete pozrieť si mesto netradičnou optikou, zapojte sa od 10. hodiny do poznávania zemplínskej metropoly spolu s historikom na špacírkach po Varošu. Od pol jednej popoludní začne samotná súťaž zakrúcaní holubkov. Hodinu na to od 13. hodine 30. minúte príde na rad samotný pokus o zápis do Svetovej knihy rekordov v počte Michalov a Michael na jednom mieste. Podujatie bude vrcholiť o 14. hodine, kedy budú na tribúne vyhlásené výsledky súťaže v zakrúcaní holubkov i výsledky pokusu o zápis do knihy rekordov. Záver bude okorenený programom michalovských amatérskych hudobníkov, ktorý vyvrcholí špičkovými muzikantmi Kristínou Mihaľovou a Lightbandom a bubeníkom Michalom Fedorom. Začnite jesenný mesiac podujatím plným prekvapení, kvalitnej hudby, zábavy a zemplínskych holúbkov už tento piatok a sobotu, 5. a 6. septembra na podujatí Michalovce s Michalmi, Michalom a Michaelom. Polojubilejný 55. ročník zemplínskych slávností je už za nami. Prehliadka folklórnych súborov a skupín aj v tomto roku priniesla výber toho najlepšieho, čo nielen v regióne, ale aj na celom Slovensku máme. Kamera televízie Mistral nechýbala pri záverečnom gala programe a pripravila pre vás záznam vystúpenia dvoch folklórnych súborov, kolektívu Raslavičan z Raslavíc a domáceho folklórneho súboru Zemplín. Ak si chcete približiť atmosféru príjemného večera plného hudby, spevov a tancov, sledujte záznam televízie Mistral. Ten pre vás už tradične vysielame v premiére v piatok, 5. septembra a počas nasledujúceho týždňa v reprízach každý deň o 14. hodine.